Na Mestskom úrade sa konalo stretnutie s považsko-bystrickými taxikármi, ktoré iniciovalo vedenie mesta. Cieľom stretnutia bolo vypočuť si taxikárov, aké majú oni problémy, starosti. Sú to pani podnikatelia z Považskej Bystrici, nám vedeniu mesta záleží na tom, aby podnikatelia tu mali čo najlepšie podnikateľské prostredie. Tých trápení majú veľa. Druhá rovina zase, o ktorej sme sa rozprávali, bolo to, že zase nás ako mesto trápi znečistenie verejných priestranstiev, znečistenie majetku mesta, súkromného majetku, napríklad aj obliepaním tých samolepiek a reklám taxislúžieb. Mal som tu aj pána riaditeľa mestskej polície, pána magistra Vanečka, s ktorým sme ozrejmili vlastne, že obliepanie alebo znečisťovanie majetku súkromného, ale aj štátneho či mestského má znaky minimálnej priestupku. To znamená, že pokiaľ tí, čo nevedeli, že sa dopúšťajú protiprávneho konania, tak práve v tejto chvíli to zistili a dohodli sme sa, že budú pracovať na tom, aby došlo k náprave, aby to mesto konečne bolo čistejšie, aby sme sa tu my aj ľudia, ktorí sem prídu na návštevu, sa cítili oveľa lepšie. K čistejšiemu a lepšiemu mestu by svojou činnosťou mala prispieť aj mestská polícia. Vytvára sa nová štruktúra, nová filozofia. Novou filozofiou mestskej polície bude zamerať sa najmä popri inom na ochranu majetku mesta, ochranu občanov a podnikateľov a ich majetku. To znamená, zameriame sa na verejný poriadok, zameráme sa na požívanie a núkanie alkoholických nápojov osobám mladistvým a maloletým. Zameráme sa na celkové zvýšenie bezpečnostnej situácie a takého lepšieho pocitu Považsko-Bystričana, ktorý vlastne tu žije a býva a funguje. Viceprimátor mesta na stretnutí spomenul aj možnosť, že by mesto taxikárom poskytlo mapy a rôzne propagačné materiály pre klientov turistov. Tým, že bola postavená diaľnica, tak čiastočne sa stalo, že pociťujeme určitý odliv návštevníkov mesta Považská Bystrica z iných miest alebo z iných štátov. Budeme sa snažiť a budeme robiť všetko preto, aby sme napríklad pomohli aj prevádzkovateľom taxislúžieb zabezpečiť nejaké propagačné materiály mesta Považská Bystrica, aby tí, ktorí prídu na návštevu sem k nám, aby vedeli, kam majú ísť, ktoré služby majú využiť a aby sa sem vracali a vlastne, aby to mesto sa pozdvihlo aj ekonomicky, aj spoločensky, aj sociálne, kultúrne.